ja som Minecraft Boss a dneska vás tam v mojom prvom videu na tomto kanáli a dneska si zahrajeme Minecraft. Tak ideme na to. To je môj pôvodný svet, ešte z toho minulého kanála. Ideme si ho prezrieť, dajte like, odber. Spawňa a okrem docela dobrý výjazd je tu, ale nič moc. No, idź dole, nie, idź dole, no, kuchni, no, obíde sa, ale voda ako krokodílu. Ideme sa ešte povedať vonku. Ešte jednu tu bol na minulom kanále. To video som plánoval vydať, ale nevydarilo sa. Takže točím teraz. Takže tu je ten dom. To je bazén. Ideme sa pozrieť Nuka. Kdy krovy tu sú? Telko. Postiel čest. Schody. Drevo. Neviem, čo to je. Tabuľka. Neviem. Čest. Neviem. Koberec. Ja som zabudol, jak to je. Jaj. Oheň. Kľúč. Trúbka. Smysto. Pavučie oko. Láno, dvere. Čest. Nie. Dobre. Ideme sa ešte pozrieť druhé poschodie. Krávny pozor. Ďalšia postiel. Armor. Čestka. Ideme sa tam pozrieť. Armor. Helma a pojem. Ideme von a postavíme si náš dom. Tak kde tu, neviem kde. Kde to bude. Tu už dobré miesto. Ideme na to, ideme stavať ten dom. Základ musí byť. A mimochodom, daj ten odber. Daj. Hej. To skráchneš. Nebudeš ani jesť, keď nedáš odber ani like. Mám na mysli to, že tieto videá, čo budem vydávať, to budú na Minecrafte a o dačom inom ako v Minecrafte. A auta ja mám rád, toto. Aj o to budem točiť videa. Ideme na to, že som dobre. Ideme si zrobiť okna. Tak. Stena. Ozviem sa vám, keď budem mať toto všetko zrobené. Takže mám to skoro zrobené, posledné pointy. Tak,
A teraz ideme zrobiť strechu a potom dáme skla, nabytok a tak veci. Ideme robiť strechu. Speciálny host tu bude, keď budeme točiť to druhé video, ale nechám vás prekvapiť, už neviem hovoriť. Staviame strechu. Nie. Staviame strechu. Vymyslel som si pesničku o streche. Stavím strechu a odieráva. A neviem prečo. A kamera vie prečo. A ja neviem, on vie. Strecha. La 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 la. Strecha. La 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 la. Napíšte do komentárov, keď ste videli film Miky Černiak. Keď ste videli, napíšte M, keď nie, tá N. A tak. Posledné pointy. Poď. Musím sa vyspať. Tak, posledné 2. Tak, máme. Strechu máme a teraz ideme na okno. Takže mám okno a ideme stavať okno. Tak. Som zachrupnutý. Nemám nič. Ej, zombie! Zombie! Oh. Ej, Moreta, zombie už! Ja som smrteľný, alebo čo? No. Tak čo? Oh. Tak. No to... Ej. Tak. Teraz bere. Jak ti dáme to, jo? Tak. Postil. Koverec. Čestky. Zatrubíme si na to. Tak. A postel. Tu je. Ako to bude? Ja mám čiernu. Dám 2. Ideme na koberec. Nie. Ideme na čestky, pece a také veci. To je pec. Tam je toto. A ozem sa vám, keď nájdem koberec. Takže som našiel koberec. Aha. A vyspím sa. Tak, dobrú noc. Tak. Dobrý koberec. Tu bude ako želinka. No, budú čestky. Tak. Tak. Tiež toto. Kedy sa ti dalo vidieť knihy. Kedy radšej knihu. Áno. Knihu. Teraz budem robiť koberec. Takže sa vám...
Zase. Další like. Teď nie. Neviem čo. To nebude spať celú noc. No, máme dom. Na dnes by to bolo všetko. Uvidíme sa u ďalšom